Vysočina, ole! Vysočina, ole! V poločase jsme si něco řekli a druhý poločas přišel zlepšení, přišel zlepšený výkon, který nám přinesl vítězství, rozhodně šťastný, z kategorie šťastnějších, ale pro nás velmi důležitý 3 body. Říkal jsi, že Dukla měla v prvním poločase převahu, ale vy jste měli víc brankových příležitostí zřejmě. Já bych chtěl pochválit kluky vzadu, myslím si, že naše obranná 4, před nima Šula ještě tam odvedli nadstandardní výkony a pak se to k nám otočilo. Jako měli jsme tam možná z Bejku větší šance, myslím si, že Dukla právě díky velice dobrému výkonu našich zadáků neměla vyložený příležitosti. Když jste byl u toho jediného gólu tím vaším centrem, jak jste tu situaci viděl? A ne, já jsem tam centroval, kopl jsem to úplně špatně, sklonil jsem hlavu a chtěl jsem se rychlejším krokem vrátit do obranného postavení a najednou to bylo v bráně. Víc bych k tomu neměl asi. Nemrzí vás, že v kanadský hokeji je centrující, že vlastní gól tam není a centrující je při samému gól v hokeji? Jo? No, hokej. Jo, těch gólů moc v lize nemám, takže kdyby se mi počítal, tak by mě to rozhodně potěšilo, ale jako hlavní jsou 3 body. Tomáši, ten zápas hodně bolel, ty sám byl několikrát faulován, bylo tam řada úderů loktem. Jak to viděl ten zápas z tohohle hlediska? No, asi záchranářský souboj, jak se patří. Měli jste podruhý za sebou, takže už se dýchá asi lépe. No rozhodně tam ty v začátku zápasy nám nevyšly bodově, ale herně to nebylo špatný. Teď si myslím, že jsme paradoxně nepředvedli super výkony, ale zase se k nám otočili body, takže občas to je takový nevyzpytatelný, jako si nemůžeme stěžovat. Po zápasové tiskové konference vítám se kouče Michala Hypa, jestli můžu prozradit zítřejšího narozeninového oslavence, který dostali se ten nejlepší dárek v podobě 3 bodů z Julisky. Takže jak bych hodnotil dnešní duel? Tak príjemný podvečer. Tak my sme dneska narazili na supera, na ktorom je badateľný, myslím si, výrazný trénerský rukopis. To, čo som mal ja možnosť vidieť domácich v akcii, tak z môjho pohľadu ide o ofenzívne ladené mužstvo s prevažnou väčšinou technických hráčov, ktorým sú dané tie kombinačné schopnosti. Samozrejme z tohto vychádzala aj naša tá predzápasová stratégia, taktika. Celý týždeň sme sa na to chystali. Myslím si, že ten začiatok zápasu z obidvoch strán do tej 10. minúty bol taký viacej oťukávania, viacej spoznávania. Nepridalo k tomu ani pomerne nekvalitný terén, ale bolo to prakticky, museli sa s tým vysporiadať jedni aj druhý, nakoľko domáci sú, dovolím si tvrdiť, kombinačnosti a bolo to vidieť v tomto zápase, tak skôr si myslím, že to vadilo im ako nám. Vzruch priniesla 10. minúta asi, keď sme mali obrovskú šancu Radekom Voltrom, ktorý ušiel v domácej obrane a na 2-krát neprekonal Lukáša Hroša. Potom zase sa to tak odvíjalo, ten prvý polčas z našej strany. Boli sme si vedomí, to čo som povedal, boli sme si vedomí tej kombinačnej síly. Chceli sme prehusťovať, čo sa nám aj darilo, zahusťovať ten priestor v strede pola a pokúšať sa nejakou rýchlou prechodovou fázou dostať sa na dostrel k prvej bráne. Ten prvý polčas myslím si, že sme zvládli pomerne slušne z hľadiska, čo sa týka defenzívy. Dovolím si tvrdiť, že sme tam mali viacej vyložených gólových šancí, nakoniec tam zaváňali strely vo Vaculíka alebo Kučeru tam. Domáci, keď hrozili, tak hrozili väčšinou z pravej strany od centra Miloševiča. Cez polčas som doslova povedal v kabíne, že je to pravdepodobne z môjho pohľadu zápas o 1 góle. Upozorňoval som mojich hráčov na toto, na ten počiatočný nejaký tlak. Domáci prestriedali, boli sme na to nachystaní. Zase aktivita z našej strany pomerne slušná, ten vstup do druhého polčasu slušný a lámal sa chleba okolo tej 60. minúty. My sme tam mali veľkú gólovú príležitosť Peťom Šulekom, prudkou strelou, ktorú Lukáš opäť veľmi dobre vyrazdil. Paradoxne, hneď v nasledujúcej akcie bola asi najväčšia gólová šanca domácich. Bolo to, aj teraz si dovolím tvrdiť, bolo to o tom 1 góle. My sme boli šťastlivejší v tomto, i keď sme tam mali potom nedotiahnutie, hlavne tej prechodovej fáze, niektoré fázy. Je pravda, že v závere nás podržal aj brankár Hany, kde sme išli na doraz, myslím si, z hľadiska defenzívy. Z hľadiska defenzívy môžem istotne i mojich hráčov dneska pochváliť. Hovorí sa, že šťastie praje odvážnejšiemu a pripravenému. V niektorých tých zápasov predošlých trošku sa to fotbalové šťastíčkou otočilo proti nám a ja som rád, že dneska sa
priklonilo na našu stranu. My keď som spomínal po minulotýždňovom kole doma s Olomoucom, že som veľmi rád za víťazstvo, tak dneska som asi trojnásobne rád za víťazstvo, lebo sme to domáce víťazstvo potvrdili na ťažkej pôde, kde odtiaľto sa tak len tak ľahko body nevozia. Děkuji panu Hypovi za úvodní slova. Máte prostor ke konkrétním dotazům, prosím. Hraběding Sport. Michale, prosím tě, ten gól byl takový, zažil jsi někdy podobný gól, dokonce si s ním vyhrál, ať už jako hráč nebo trenér, či dokonce asistent reprezentace. Si vzpomínaš na podobný věc? Neviem, či nenarážate. Takým tým gólom sme postupili na majstrovstvá sveta v Polsku. Gancarčík. Áno, to bol jeden, to bol taký ten najpamätnejší asi center z ľavej strany a Gancarčík nás tým posunul do Africkej republiky, ale zažil som aj inakšie samozrejme. Ale tento je taký najpamätnejší, keď sa to tak spomenuli okolo toho. Ale hovorím, futbal je o góloch, o chybách. Opakujem, rád som, že sme získali 3 body. Dneska, zajtra sa radujeme a piatok máme ďalší veľmi dôležitý zápas. Příbram. Trenére, mám si 2 výhry za sebou, je to ten pořádný krok k záchraně. Cítíte se, nebo dýchá se vám to? Ja som to spomínal, ja to spomínam prakticky po každom kole. Stále máme ešte, dneska začína len 3. tretina, dnešným zápasom sme prakticky vstúpili do poslednej tretiny a ja si dovolím tvrdiť, že tá liga bude veľmi vyrovnaná, bude zaujímavá až do konca. Samozrejme som rád, že sme potvrdili to hlavne tým plusovými bodmi, ale to, čo som povedal, ideme my od zápasu k zápasu a pre mňa je najdôležitejší momentálny najbližší zápas, kde sme sa dostali na dostrel zase napríklad na Duklu, preskočili sme aspoň podľa tých posledných správ pravdepodobne Příbram prehrala doma, čiže zase to bude kto z koho tam okolo tohto. Ale je pre nás, aj to som aj v kabíne povedal, máme ešte 9 kol, nič to nerieši. A je cítiť aspoň v kabíne lepší nálada? Tak samozrejme, po každom takomto víťazstve, či aj domácom, alebo aj terajšom, tak tá nálada ide hore a aj to sebavedomie rastie a je to potom aj taká inakšia chuť, aj elán do tej prípravy celý ten týždeň, ale hovorím, je to ako také tvrdé robote. 1-2 dní sa môžete radovať, ale tá liga ide jedna za druhým. Potrebujeme mi zvládnuť najbližší zápas, je tam potom si trošku odfúkneme, troška potrenujeme tie 2 týždne a ideme do toho záverečného finiša. Děkuji. Prosím, pan Hrabě. V samotné České lize se říká, že 3 body je titulová záchrana, v jednom se stalo, že nebylo. 30 bodů, že je titulová záchrana. Takže to je teď se tady v České lize po rozdělení federální. Máš už nějakou představu, kde těch 30 bodů nabereš? Pán redaktor, ja to nepočítam. Poviem vám na rovinu, nepočítam. Verte mi, ja idem od zápasu k zápasu, nikdy nerobím nejaké tieto, verte mi, to je ako život, ten futbalový život, už sa pohybujem pár ročkov, či už ako hráč, alebo ako tréner a nemám dobré skúsenosti, keď sa počíta zaručené. Kde máte zaručené body? To ja neviem. Ja to nepočítam, verte mi. Možno, že bude 29, 28, možno, že bude treba 32, ja neviem. Ale od zápasu k zápasu to bude jasné. Keď by ste mali pravdu. No. A koľko mám? Ja neviem, koľko. 23, to viem. No, tak máte 9 zápasov, ešte hráme o 27 bodov. Ako srandujem na odľahčení samozrejme, ale je to, verte mi, je to od zápasu k zápasu. Tak, jak to bude hore, verím, že to bude do poslednej chvíle o majstra, a takisto to bude z môjho pohľadu asi to bude do posledného kola to bude zaujímavé. Neverím, že by sa to nejako otrhlo. I keď všetko sa môže stať.